Progresívci, Olano, SAS, KDH v diskusii včera na teatri doslova plakali, že vláda, ktorá vzniká, je namierená proti tzv. demokratickým silám, teda proti ním. Zabudli, ako sme už pochopili, že vo voľbách rozhodli občania. Tí sa jasne vyjadrili, že si už neprajú štýl vládnutia, ktorý za posledné viac ako 3 roky predviedli. Slovensko a jeho občania majú vlastný rozum a vedia, čo chcú. Zvrátenosti progresívnych liberálov a nerozhodných KDH-kov to však určite nie sú. Poprosil by som preto tieto tzv. demokratické sily: neznásilňujte spoločnosť vašimi plačkami o imaginárnej medzinárodnej izolácii a podobne. Žiadna nie je. Možno vy by ste si ju preali, ale to len preto, aby ste naplnili vlastné mocenské ambície, bez záujmu o potreby občanov. Budúcnosť Slovenska to nie ste vy. Je to občan Slovenska. Občan, ktorý si ctí krajinu, v ktorej žije, vie, čo je vlastenectvo a ktorý vie, kde sa narodil. Toľko môj odkaz pre vás. Po zhliadnutí vašich plačlivých nedelných vystúpení toľko môj odkaz pre vás.